Čaute, tu je Zemaček SK a je tu, no proste, hráme hru Flappy Bird, je tu so mňou. Zdravím všetkých Swaggerov, tu je Ricna Swag a zmenil som si prezivku, takže môžeš? No super. A Je to super. budeme každý sa striedať po 3 hrách a potom kto bude mať najlepšie skore. To sa hrá, keď ťukneš? Tak No. to je veľký trošku. Nie, oný, ten medzerník. Ježišmaria, to je hra. Chlapci, jak toto dáme? Že? Každý pozná Flappy Bird. Dúfam. No. On fapuje, vieš? Poďte! A Tak nie- toto bolo! Jajaj. Po každých 3 ide, ne? No hej. Ale dal som jeden. Yes. Je to král. Máš pekný kanál. Ty mi ukazoval. 2! Áno, dávaš to. Aj, kurva. Ale dal som 3, bolo to 3. Dal to 3. Ako, to bolo dobre. Prvýkrát, počkaj si, no nič. Proste, mal som 3 pokusy a je to 3. Teraz predávame notebook. ty debil. Klikni na štart. Tak. A teraz, A ja viem. nie, musíš najprv kliknúť. A teraz, Dávam to, chlapci. Super! Som najlepší. Počkať. On fapuje, keď lieta. no ale inak. Ale Trošku to teraz ale seklo. neviem čo, ale však dobre. Takže ja mám zatiaľ 3 a Ricna Swagger má koľko? Trošku plne sa smejem 2. 0. Že aj 2 Také maximálne. fapovacie zvuky. Dobre, Trošku. idem. To je ako perfektné. Super. Nová verzia Tak som Maria. skončil. Najväčšia rage hra na svete. Najväčšia. Spolužiak tam dal rekord 50 čosi. A to není faping. Ale je. To je dobré, kým ty budeš hrať, ja idem hrať Asphalt 8. Nie, nehral. Už to bolo 3, nie? Ja viem. Dá- Asi sa pozrieť. Dám ešte raz pre istotu. Neviem, koľko to bolo. Ti gratulujem. Nevadí, rekord som nedal, dobre, je to stále 3-2 rekord. Je tu stále Ricna Swagger. No niečo. Stále. Čaute, to je Ricna Swagger. Svegel! Som nedala ani jedno. No. Bože, to je tak komplikované. Kto ti pomohol vybrať tú prezivku? Popping time. Fapujeme s Flappy Bird. Aha, najprv musím ťuknúť. To čo? bude asi taký oný. Asi názov videa. Počkaj, teraz by si mali si. Fakujeme z Flappy Bird. To si nemám povedať. Porečo. Ale keby išiel Frad ukázať, tak vám ukážem jeho nabíjačku na notebooku. Fuck the system. Máme nabíjačku, má obmotanú izolačnou No páskou. tak dobre bolo to pokazené, a? Nie, on fapoval s tou nabíjačkou. Neprezradzuj. Tak toto bolo čo? Ja som ešte ani do prvého toho debila neprešiel. Do prvého tunela. Tunel. Na tunel. Som zabil. A vláčik pôjde do tunelu. Uchylný diel. Nerob dvoj zmysly. Zemaček. No, musíš kliknúť. Digare. Zabudám, bože. Gogo, nerob. Ty si odkedy... Ja som odkedy gogo. Však sa voláš Dano, tak... A nie. No to je tiež pravda. Som Dano Drevo.
Ja nedám ani jedno. Spolužiaci mi hovoria, že Dáno, nemáš drevo. Dolo, A to nie sme východňári, Dolo, nehovoríme použij takto. betu. Nerabí ty piča. Do piča. Ideš ty teraz. Nenadávaj moc. Kúkajú tu malé deti. Kúkajú, dívajú. Kúkajú. Aby som bol gramaticky správne, lebo moja slovenčinárka by ma zabila. Ty gramaticky nesprávne. Tak čo už? Neviem hovoriť. Kde tu negrgaj, di gore. Môžem grgať som u Di teba. more gačo, negrgaj. To bol falošný Ríšo. Fakt. Už vedia Volaj tvoje ma meno. YouTube prezivkou, nie Krsto. Už vedia tvoje meno. Že to vedeli. Aha, nie, ticho. Však niekoľkých Ticho. náhodných faktoch ty jebe. Ktoré vymažeš. Fuck the system. Fuck the police. Jak tam ona. Popuje. No, ideš ty, ja som zabudol. No hej, ty si zabudol. Zabudáš na dôležitého človeka. Daj mi vodu. Ondrošovka. Reklama. Nie. Však to tam nebude vidieť na kamere. Kto si to chce raz zahrať, tak je to na krive. Nájdete si to tam. Ale nie je to originál Flappy Bird, je to Flash Flappy Bird, jak môžete vidieť. Flash. No, to je asi jedno. To je taká rage hra. Ale ja som dal na Fickobrode skore 12. Asi ti niekto poslal e-mail. To daj tablet. Áno, mám tablet. Skoro som ťa Fuck the system. Skoro som ťa prekonal. Neviem, či idem teraz tretíkrát alebo štvrtýkrát. Štvrtý. Aha, niekto mi dal odber. Jej! Tak to mi prišlo. Hej. Je to Get ready? Start. Get ready, go! No. Tak ako toto sme si mali najprv natrénovať Flappy Bird, aby sme sa tu Danko Šankyne. nekopírali. Si videl tanky? Čo? Kradli? Gogo tanky Čo? kradol. Ježiš, no a však to už je staré video. Ja som taký lamacký v tomto malo, dal som tu rekord. Ono tu ide hrať Poua. Kto to pozná, je to taká pičovina. No, kto to pozná. Kto to pozná, tak to sa opýtaš úplne Počkaj, ja ho musím umyť. Dobre, ja ti ho umiem. No, poďme. Ideme fapovať. No to fapuje pomaly. Počkajte. Toto ne? Počkaj. Čo robíš? Počkajte. Čo robíš? Kde to je to, vieš? Ježišmaria, to musíš... A prečo teraz my máme hrať? On sa nesmeje, lebo je unavený, ty jebo. Aha, to je jedno. Sme vám chceli čo si ukázať na polovi, Then ale... Max Potion. Dobre. Ježišboha, toto... Dobre, ukážeme vám. Teraz chvíľu nepôjdem ja, pretože... sa zaoberá hrou, ktorou by sa nemal zaoberať. Teraz by to malo ísť. Nie, hodne ešte. Ježišmaria, to je kšund vyjebaný. Poďme, hraj to za mňa. Ako tak toto s Flappy Bird hráme Pou, ako to je super. Ospravedlňujem sa za to, že hráme úplne inú hru. No, počkať. Teraz na chvíľku. Počkaj. Daj mi No. to. Daj mi to. A ideme fapovať. Kde je ten mikrát? Neviem. Tu niekde. Počkaj. Úplne Jak fucking time. ste to počuli? No. Ja neviem, pokračuj.
To videoko má 9 minút, bacha na to, Danko. Toto sa nepočítalo. Ja som to klikal najprv onou myškou. Ja nemám myšku, ale to debilinou na notebooku. Ja mám myšku. A potom som to išiel dať na oný medzerník a som nestihol. Áno, je to moc ďaleko. Je to hneď nad sebou, ale je to moc ďaleko. Ja mám myšku. No super. V dome. Čo v nejakej diere tam zalezla? V tuneli! Do fucking. Ja už tu idem asi 5. krát. Tak ideme. Ty máš tie dobré tlačítka vytlačené. Hlavne ten enter. Ty vole, on tam nemá enter. Chlapci, on tam nemá enter. Ja ho mám vytrhnutý. A čím stlačaš enter? Však tuto len tou guličkou. Ježiši. Keby ste to videli, chlapci. Ja mám normálne vytrhnuté to tlačítko a tam len tú takú guličku mám. Ale máš tu náhradný enter. Kde? Nie, kurva. Už vyrovnal moje skore. Aj tak som dobrý, lepší. Ja som to mal skôr, hneď na prvýkrát. Takže u mňa platí pravidlo. Čím to hrám dlhšie, tým som horší. Mohol si nastaviť aj webkameru. Nechcem zverejniť moju identitu. Ježišmaria. To si mal na vlogu. Nedívajte sa tam nikto. Rýchlo to vymážeme. Zakriem. O nie. Aspoň keď mám takýto účes, tak nechcem byť vidieť. Jaký pekný účes, čo kokot. Nero, vôbec si pokaží za aj medzerník a potom či budeme hrať fe. Hej, ale ja už som mal aj tento end minule vyvalený a na starom notebooku som mal tuto, lebo môj pes, sesterný pes, mi skočil na notebook a vytrhol niekoľko oných tlačítok. Tlačítok. A nebodaj si mu nadával. A veď je to len psík. Mu, to je ona. To je ona. On sa chcel hľajkať, určite, Flappy Bird. No jasné, však on má viac rokov než ja ten Len pes. fakt netrieškaj do toho medzerníka, lebo potom by som bol zvedavý, čím budeš hrať ten Flappy Bird. Ale fakt... Ja viem, oni keď vymýšľali názov, tak oni sa pomýlili. To nemá byť Flappy Bird, ale Flapping Bird. Kde ideš? Idem sa napiť. Pokračuj. Dobre, tak Licna Svekier odišiel. Teraz ho môžeme ohovárať. U teba doma. OK. Sme späť. Sorry. Kokos, to je taký debil. Nevykonanie z hnusný. Pre vás, vy ste to vlastne ani nepostrehli, ale my sme tu nejak minútu. No to nie je moc, ale sme tu robili debiliny. 2 minúty. Išiel som si pre pohár prehodu, ale ešte som si k tomu aj jebol. Keď ste vedeli, jak sme sa smiali. Kokos, a ja som ráno nechtiac rozbil štampralík a ešte som to nepozametal a ja som tam dal provizorne nejakú handru na zem, nech sa tam nepopícham a ideš ty. Danko, ty si máš tam políček? A čo si nalieval? Je čo tvrdé? A mne si neponúkal, ty kokos. Ale nie, niečo mi padlo. Hej, ono to už môže mať 14, takže... No, už to za chvíľu ukončíme. Ešte ty dáš tie 3 debiliny, 2 fuckingy a ideš 4 vlastne. Boss! Osborne Bros. Rýchlo! Oh. To sa nepočíta. Počíta, už ma je malosť. Oné. Dobre, počíta. Som zafapoval. A to je koniec tohto videa, takže
Nedávaj tu vašáby. On tu ešte oné. Vaša? Ja mám iné. Ja som... Čo ti všetky, proste, čo tiež